Neolitizácia, šírenie nového spôsobu hospodárstva, bola jednou z najdôležitejších zmien v dejinách ľudstva. Od 5. storočia pred naším letopočtom sa na územie Slovenska presúvajú prvé historické etniká. Najskôr Kelti, neskôr Germáni a Rimania. Od 3. štvrtiny 4. storočia sa začal proces, ktorý nazývame sťahovanie národov. Krajinou dnešného Slovenska prešli Huni, Vandali, Langobardi. V priebehu 5. storočia sa začali na našom území usadzovať Slovania. V 6. storočí prenikli cez Dunaj Avari a vytvorili sídliskové predmostia. Spojením Moravského a Nitrianskeho kniežatstva vznikla v 9. storočí Veľká Morava, ktorá dosiahla počas panovania kniežaťa Svätopluka veľkého územného rozmachu. Vnútorný rozklad Veľkej Moravy na konci 9. storočia završila expanzia staromaďarských kmeňov do Karpatskej kotliny. Od roku 1000 sa územie Slovenska stalo integrálnou súčasťou uhorského štátu, v rámci ktorého Nitrianske údelné kniežatstvo zohralo kľúčovú úlohu v riešení nástupníctva na trón. Teritórium Slovenska patrilo pod správu Ostrihomského a Jágerského arcibiskupstva. A z hľadiska svetskej správy bolo rozdelené do komitátov. Od 14. storočia stolíc. Pád Mongolov v rokoch 1241 až 1242 sa prehnal aj cez územie Slovenska. Tento vpád bol impulzom na vybudovanie veľkého množstva kamenných pevností, hradov. K hospodárskemu rozvoju Slovenska v stredoveku výrazne prispel príchod hostí z nemeckých oblastí. K prosperite Slovenska v tejto epoche prispel aj rozvoj baníctva. Z obdobia stredoveku sa do súčasnosti zachovalo množstvo románskych a gotických pamiatok. Moháčska porážka v auguste 1526 a smrť kráľa Ludovíta znamenali koniec stredovekého uhorského štátu. Vnútorný zápas o trón využili Turci na etablovanie vlastnej správy na okupovaných územiach na poldruha storočia. V priebehu 16. storočia sa na Slovensku rozšírila z nemeckých krajín Luterová reformácia. Na rýchlo sa šíriace učenie reagovala katolícka cirkev silným protireformačným tlakom, opierajúca o pôsobenie rehole jezuitov. Nespokojnosť vysokej uhorskej šľachty s rekatolizačnou a centralizačnou politikou Habsburgovcov priviedli Uhorsko do víru ozbrojených povstaní, sužujúcich viac ako storočie predovšetkým územie Slovenska. Začiatok konca tureckého panstva prinieslo až víťazstvo spojených vojsk pri Viedni v roku 1683. Po vytlačení Turkov z Uhorska sa veľa Slovákov presťahovalo do opustených oblastí Dolnej Zeme. Osvietenská školská reforma z roku 1777 vytvorila predpoklady pre vzdelávanie všetkých vrstiev obyvateľstva. Jedným z najdôležitejších prejavov osvietenstva bol tolerančný patent, ktorý vyhlásil kresťanov nekatolíkov za rovnoprávnych občanov a umožnil im verejne vyznávať vieru. V 19. storočí nadviazala na činnosť Bernolákovcov ďalšia generácia slovenských národovcov, ktorá dala impuls rozsiahlemu národnému hnutiu. Vyvrcholením úsilia o národno-politickú emancipáciu v 19. storočí sa stalo Slovenské povstanie v rokoch 1848 až 1849.
I keď Slovensko zostalo do konca 19. storočia poľnohospodárskou krajinou, rozvíjal sa na jeho území aj priemysel. Napriek maďarizačnému tlaku uhorskej vlády a úradov zostala slovenčina prevažujúcim jazykom miestneho obyvateľstva. V októbri 1918 vzniklo Československo, ale územie Slovenska bolo oslobodzované len postupne. V roku 1938 po nátlaku Nemecka Slovensko najprv stratilo iba územie pri Bratislave a na základe viedenskej arbitráže Nemecka a Talianska prišlo o rozsiahle územia na juhu Slovenska. Na troskách Československa vznikol slovenský štát. V roku 1944 v auguste sa začalo Slovenské národné povstanie proti nemeckej okupácii. Napriek jeho potlačeniu bolo Slovensko oslobodené. Druhá polovica 20. storočia prebehla na Slovensku v znamení industrializácie a urbanizácie. V súčasnosti je Slovensko demokratickou krajinou, rešpektujúcou práva národnostných menšín a náboženských komunít, žijúce v priateľskom spolužití so svojimi susedmi.